Ahojte, volám sa Denny a vítam vás pri ďalšom videu. Obsah tohto videa bude nadväzovať na predošlé video a tým budú vraždy kráľovien krásy. Predtým ako začneme, poprosím zazvoniť na zvonček a ideme na to. Vraždy kráľovien krásy, časť 2. Príbeh Jackie Jones. Jackie Jones. Každý v malom mestečku Nixa v Missouri poznal mladú a krásnu Jackie Jones, 20-ročnú bývalú kráľovnú plesu. Tí, čo ju poznali, označili Jackie za krásnu a charizmatickú ženu a skvelú pracovníčku v miestnej kaviarni, ktorej pracovala. Bola ľuďmi veľmi obľúbená. Jazdila na výraznom kamare s poznávacou značkou Jackie One, tak každý vedel, že sa premáva okolím. 18. júna roku 1985 si jeden vodič dodávky všimol Jackiino vozidlo odstavené a opustené na krajnici cesty. Spoznal ho i hneď podľa už spomínanej značky. Hneď ho prepadol pocit, že niečo nebude v poriadku a kontaktoval Jackiinho šéfa v práci, v spomínanej kaviarni. Ten sa hneď dostavil na miesto a spolu si všimli, že dvere auta sú otvorené a na prednej sedačke sa nachádza Jackiina kabelka a oblečenie. A tiež niekoľko škvrn, ktoré vyzerali ako krv. Mužov to natoľko vystrašilo, že ihneď zavolali na 119. Opisuje situáciu seržant z Missouri. Keď polícia dorazila na miesto, našli vo vozidle zdvihák pokrytý vlasmi a krvou v kufri. Ihneď sa spustilo rozsiahle pátranie po nezvestnej mladej žene, ktorú naposledy ľudia videli odchádzať z pracovnej smeny v noci z 16. na 17. júna 1985. Bol to obrovský šok, ako keď vyhrala Jackie titul kráľovnej krásy na festivale Nixa. Sestra Jackie, Jen Jones, povedala pre televíziu: Jackie bola taká milá, mala spôsob, ako vtiahnuť ľudí k sebe svojou osobnosťou. Ľudia ju mali radi. Keď vyhrala, stala sa miláčikom. Kto by jej mohol chcieť ublížiť? Smutne vzlikala jej sestra. Pátranie po Jackie netrvalo dlho. Len 4 dní od nahlásenia jej nezvestnosti bola Jackie nájdená. Žiaľ, pátranie dopadlo s tragickým koncom. 4. deň po ohlásení jej zmiznutia lovili miestni rybári ryby v jazere Springfield, keď zrazu uvideli niečo divné plávať vo vode. Keď sa k tomu priblížili, ostali zmrazení. Voda vyplavila nevládne ženské telo. Telo Jackie bolo nahé a pokryté modrinami, čo naznačovalo, že pred smrťou došlo k boju medzi vrahom a obeťou. Pitva potvrdila, že ju páchateľ udrel niekoľkokrát do hlavy ťažkým predmetom, ktorý sa zhodoval s nájdeným zdvihákom. Objavili sa aj známky zneužitia. Úradom sa podarilo určiť približný čas smrti. Jackie bola hodená do vody deň potom, ako bola zabitá. Ďalším vodítkom v prípade bolo, že sa v jej aute našli potvrdenia od miestnej 7-Eleven, ktoré viedli na adresu, kde sa Jackie pred zmiznutím pravdepodobne zastavila. Potvrdila to aj úradníčka, že Jackie sa na adrese toho dňa naozaj zastavila. Stav, v ktorom prišla, naznačoval, že bola zbitá v tú noc predtým, ako bolo jej telo nájdené vo vode. Vyšetrovatelia začali tým, že vypočúvali jej vtedajšieho priateľa, no napokon bol zbavený obvinenia. Potom sa zamerali na výpovede miestnych štangastov kaviarne, v ktorej Jackie pracovala. Zisťovali, či nemohol byť niekto Jackie posadnutý, keďže niekedy sa tam pohybovali divní ľudia. Jackien priateľ povedal, že Jackie sa mu zverila, že mala pocit, že ju v posledných dňoch niekto sleduje. Netrvalo dlho a na políciu zazvonil telefonát, kde svedok z adresy 7-Eleven priniesol výpoveď, že v ten deň, teda večer, keď sa tam Jackie objavila, bola sledovaná autom
typu Chevrolet zo 60. rokov. Druhý svedok potvrdil, že toto auto bolo videné ako posledné v čase, keď sa tam nachádzala ešte aj Jackie. Podobné ako Jackieno auto, aj tento Chevrolet bol spoznaný a zistilo sa, že patril 28-ročnému mužovi Geraldovi Carnahovi, ktorý pochádzal z bohatej štvrti a bol prepojený s miestnymi vplyvnými rodinami. Miestnu kaviareň, kde Jackie pracovala, často navštevoval. Gerald bol predvolaný na výsluch a polícii potvrdil, že naozaj Jackie pozná z kaviarne a dokonca jej ponúkol aj prácu, kde chvíľu pracovala pre jeho rodinu v podniku. Povedal tiež, že v osudnú noc vraždy sa nachádzal v reštaurácii so svojou nevlastnou dcérou na večeri a domov sa vrátil okolo 10. hodiny. Toto alibi však moc neobstálo. Carnahova nevlastná dcéra povedala, že si bola istá, že jej otec v nočných hodinách znovu opustil dom. Priatelia Carnaha vypovedali, že Gerald často s Jackie flirtoval, ale jej to bolo nepríjemné a tak pre neho prestala pracovať. Gerald sa ju vraj stále snažil prinútiť, aby s ním udržovala vzťah, ktorý ona nechcela. Úrady začali ísť po Carnahovi, nemali dôkladné fyzické dôkazy, ktoré by ho spojili s vraždou, ale bol usvedčený z manipulácie s dôkazmi. Neskôr sa prezradil, keď sa snažil újsť do Los Angeles s plánom odletieť do Thajska, kde jeho otec práve kúpil ďalší podnik. Carnaha zatkli na letisku, ale nakoniec bol prepustený a stíhaný na slobode. Prípad potom sa roky neriešil. Carnah bol nakoniec znovu obvinený v roku 1993, kedy sa pokúsil uniesť ženu z rušnej cesty v Springfielde. Bol odsúdený na rok vo väzení z pokusu o únos. Carnahovo šťastie sa nakoniec vyčerpalo roku 2006, keď sa iní vyšetrovatelia rozhodli znovu otvoriť prípad Jackie Jones a uvedomili si, že majú vzorku spermy. V 80. rokoch minulého storočia nemali zrovna najmodernejšie techniky DNA, ktoré by to teraz úrady mohli použiť. Porovnali teda vzorky nájdenej spermy a Carnaha a k údivu boli tieto vzorky zhodné. Konečne boli schopní obviniť Carnaha z vraždy Jackie. Roku 2010 stál Carnah konečne pred súdom, kde si vypočul rozsudok. Bol usvedčený z vraždy 1. stupňa a znásilnenia. Bol odsúdený na doživotie nepodmienečne. Jackie sa tak konečne dostalo spravodlivosti po dlhých 25 rokoch od vraždy. Žiaľ, jej život to už nevráti, ale aspoň si vrah zaslúžil trest, ktorému tak dlho unikal. A pre viac zaujímavého sledujte Šľachtu temnôt.